Beátka, vy ste medicínskou riaditeľkou pre klientské služby v nemocniciach, ktoré využívajú umelú inteligenciu pri diagnostike z vyšetrenia kolonoskopie. Aké sú skúsenosti z praktického teda hľadiska? Z praktického hľadiska, pokiaľ pri kolonoskopických vyšetreniach používate umelú inteligenciu, tak vám jednak skracujú čas vyšetrenia. Jednak to vyšetrenie je precíznejšie v tom, že umelá inteligencia vám pomáha zobrazovať všetky patologické nálezy, aj tie, ktoré by ste mohli ako vyšetrujúci lekár prehliadnúť. Čiže spresňuje diagnostiku, skracuje vyšetrenie a samozrejme má svoje miesto umelá inteligencia aj v samotnom popise jednotlivých nálezov, kde pomocou umelej inteligencie viete jednoznačne stanoviť aj veľkosť, rozsah toho nálezu a na základe toho v podstate stanoviť aj ďalší postup. A ako to v praxi prebieha? Využíva sa to iba pri pacientoch, kde je nejaká neistota, alebo všetky kolonoskopie sú postúpené umelej inteligencii? Samotný pacient nevidí žiadnu zmenu. Pre neho je to kolonoskop ako kolonoskop. Zmenu vidí ten vyšetrujúci lekár a v podstate každé vyšetrenie kolonoskopické môže vlastne byť použité touto metodou, pretože je to v zásade malá krabička napojená na endoskopickú väžu. Odkedy sa využíva tá umelá inteligencia? Zaznamenali ste nejaké lepšie výsledky? Dá sa to tak nazvať? Dá sa povedať, že včas zachytíte hlavne také tie menšie ložiska, ktoré viete následnou vlastne diagnostikou a terapiou riešiť. Čiže dá sa povedať, že sme zaznamenali, že lepší záchyt tých patologických zmien v čreve. Aký je stav na Slovensku? Stúpa počet nejakých týchto patológií, týchto diagnóz? Tu si treba uvedomiť jednu vec, že na Slovensku máme ešte resty v tom, koľko ľudí bolo kolonoskopicky vyšetrený. Čiže momentálne my sme v období, kedy tak či tak bude len stúpať počet vyšetrení a počet nálezov, ale to je správne, lebo zároveň nám stúpa počet včas zachytených stavov a práve pre tieto včas zachytené nálezy je dôležité robiť tie screeningové kolonoskopie alebo vôbec vyšetrenia zamerané na včasný záchyt karcinomu hrubého čreva. A predpokladám, že z vašich nemocníc to ide do vašich vlastných laboratórií AgeloLab, ak sa nemýlim. Áno, pokiaľ je v našej nemocnici našim vlastne endoskopistom zachytený nález, tak my pacienta v podstate dodiagnostikujeme a aj mu zabezpečujeme liečbu. Čiže ak je potrebný nebodaj operačný zákrok, vieme ho poskytnúť aj v našich zariadeniach. Samozrejme, pokiaľ ide o včasný záchyt, vieme ho či už ambulantne, alebo v jednodňovej zdravotnej starostlivosti, alebo krátko hospitalizačným zákrokom riešiť. A chce to ale v tých laboratóriách nejak špeciálne edukovaných pracovníkov, tá umelá inteligencia? V každom prípade tu je dôležité, aby sme mali v prvom rade atestovaného lekára, čiže lekára, ktorý či už vlastne je endoskopista a robí kolonoskopie, ja to nazvem, že rutinne. Samotný nástroj umelej inteligencie je v podstate len za cvičenie, čiže nevyžaduje to ako keby, že ďalšiu nejakú nadstavbovú atestáciu to nie. A pochvaľujú si lekári? Boli situácie, že naozaj bolo odhalené niečo, na čo by ten lekár nebol sám prišiel? Myslím si, že lekári si to veľmi pochvaľujú a pochvaľujú si to aj z toho dôvodu, že naozaj to vyšetrenie, jak sa hovorí, že odcípa, že je rýchlejšie robené, je prehľadnejšie pre ňoho a v podstate naozaj zachytáva akože veľmi zaujímavé nálezy a pre toho samotného pacienta je tak, že keď postúpil tú kolonoskopiu, tak dá sa povedať, že urobil niečo pre svoje zdravie.